Takže čaute ľudia, ja vás vítam môjho ďalšieho videa, dneska zahráme Brawl Stars. Keď sa vám to bude páčiť, tak dajte like a odber, aby som to veľmi rád. A išiel by som si asi zahrať Small Showdowny s... asi s Edgarom, ako som išiel. Tak vidíme, čo máme späť. No, ak by ste chceli, tak mi napíšte do komentárov, že či by som mal natočiť Fortnite video. Len bude to... Zabit. Zabijem. Až mi to viac zabijem. Don't look at me! Toto bola celkom rýchla. Chcel by som skúsiť teraz hýbať nejakých, možno tých 100 trofí dať teraz. Už nehýbnu. I could do this if I wanted to. Kto to je? Nie tak, nie Shelly. Ew! To je Shelly, no. Čo robí? Čo robí? Trochu prečo. To som zobral. To asi nevyzerá dobrá. Zabijem to. Get away from me! Ja, to je jaký šmach. Let's try harder. Ľudia, keby ste si chceli so mnou zahrať, tak napíšte do komentárov a ja vám potom napíšem. Friend request. Back on the grind. Máme Piper nejaké. Chce tímovať, hej? Tak tímujme. Leave me alone! Tak dobre vedel. I'm lagging! To je šmatný. To je šmatný. Ty kokos, ja som taký. Tak asi dneska nedáme tých 100 trofí. Ja budem hrať z Melody. Tam mám úplne nubako. Ja mám posledný sedím. No, to zvládnem. Ja by som to strašne. Budem mať za chvíľku kamarátov učujúce Supercell ID. Cordelius.
ste chceli zadarmo gemy alebo niečo také, tak poďte, ja vám to ukážem. Tak, poďte do Google a dáte, že Supercell Store, otvoríte si to, tu si takto kliknite sem hore, tu sa proste zaregistrujete, alebo také no, ježiš no, loginete a tu si dáte Brawl Stars, že my game, alebo tak, nie, dáme takto Epic Game Store a tu pôjdete nižšie, tu máte Brawl Stars, keď na to kliknete, poďte sem, no a tuto hneď dole vám vyskočí toto, tých 35 toto, hej, ten Star Drop, kliknite na to a tuto dostanete zadarmo gemy a ešte Star Drop. No ja som to dostal práve legendárku a dostal som skin na Bunnyho. Vidíte, tuto máme questy. No ja nemám Brawl Pass. No mám normálny, ale nemám ten quest. No takže, tak no. Poďme ďalej hrať. Ja by som išiel rád tento je tam aj tá mutácia. Hey, I'm just winging it. Vedeli ste, že keď pôjdete sem, kde je Griffin. Here is your refund for business. A toto dole má, že The Greedies. Greedies go Fortnite. No ale my nechceme, ideme hrať s Angelom. Don't be salty. Take a shower and fly. Ja napíšem kľudne do komentárov, keby ste chceli, že aký je váš najobľúbenejší brawler. Akože môj je zatiaľ asi ten Miko, pretože mi sa strašne to ľúbi, ako skáče a hlavne knockouty. Takže 5, keď už je malá zóna ináč. Teraz by mal strácť. Oh, make America vibes. Ten zbudí, jak to robí fakt. To je super. Nevadí. Vyhráme toto ďalší round. Tak hlúpy. No, to asi nezvládneme. Ale ja mu verím, zvládnem to. Dobre. Kto je lepší? Nejaká lepka alebo Larug. No ale Larug je asi... Ten Larug bol taký asi lepší. Ja idem do lobby a idem takto. Nechcem si nemyslieť. Ale tak nešli. No. Sa teraz páči tá Nita, ona je teraz v shope za 199. To neviem Stardropu, ale Legendary Stardrop, len už nemám na to gamey. Všetky minú. Hey, I'm just winging it. Než mi príde, že Angelová úplne nie je moc dobrá. Buzz off, baby. Take a deep breath. Vyhrali. Tento round bol rýchly.
buzz off, baby. Čo mi dala? Super, ľudia, takže viete, čo to znamená? Že som... Ach, bože, to je najhoršie. Ale som pošťatný. Nejde. No tak. Môžu byť zdrhni. No, to nezdrhneš. A nechceš by si... Ach. Neviem, jestli by som čakal, aby sa dojloval. Držte palce. Robím taký emoji fitman. Ľudia, napíšte mi, že dajte mi nejakú challenge, môžem hrať, neviem, napríklad nejakú z týchto map a s nejakým brawlerom. Napíšte do komentárov a ja potom, čo toho tam bude viacej, tak to vyberám. Aby som dal ešte takú poslednú hru, Social Down, to je to skin. Free server. Tak to je blbosť, keď sa ľudia nemusíte len kúpovať. Ale za to máte to starodropové, potom legendary. To je dosť. Takže myslím, že ja tých 260. No to treba stojí aj 24 €. Tak dáme tú poslednú hru, dáme Social Down, napríklad a zvýšime tomu prevedenie. I can't believe I have to do this. No a to bude asi potom všetko. Idem si prevíjam, takže uvidíme, či dáme ešte jednu hru. A to vyzerá, že to vyhráme. Ja sa úplne strápim. Ale že úplne sa strápim. CEO of Brawl Stars. Wow. To asi pre to video bude všetko. Ak sa vám páčilo, tak dajte like a ideme sa do ďalšieho videa. Tak ahoj.